odjak živa bola stále manažerská. Hoď teda aj pre ľudí, ktorí pochádzajú z netechnického prostredia, je maximálne vhodné, aby keď sa pustia do riadenia kybernetickej bezpečnosti, mali nejaký technický background, aspoň minimálny technický background, takže v tej súvislosti by som odporúčal prinajmenšom absolvovať niektoré z odborných školení. V podstate áno, dalo by sa na to odpovedať aj jednoslovne, ale rozviniem to. Ide o to, že otázka odolnosti alebo kybernetickej bezpečnosti, alebo ten výraz bezpečnosť je viac abstraktný výraz, spočíva v riadení rizík. To znamená, že pokiaľ sa chcete zapodievať zaručením bezpečnosti informačných aktív nejakej organizácie, tak začať treba práve od strategického manažmentu na úrovni riadenia rizík. Takže odpoveď je áno, je to viac strategická vec. Je to ustanovenie vychádzajúce aj z NIS 2, toľko omielanej, že ultimátnu zodpovednosť za bezpečnosť alebo za zaručenie bezpečnosti informačných aktív má štatutárne vedenie organizácie. Viac k tomu ani nie treba čo povedať. Pretože bezpečnosť je dlhodobo chápaná v podstate ako čierna diera na peniaze, to znamená, že tí jednotliví štatutári nie sú príliš naklonení tomu, aby povedzme zvyšovali náklady na ochranu informačných aktív, takže úplne typicky sa zobudia naozaj až potom, keď sa niečo prihodí a uvedomia si, že o čo vlastne prišli alebo aké hodnoty stratili. Takže je to taký trigger samozrejme nechcený, ale postupne sa to mení, pretože predpoklad toho, čo sa môže stratiť, spočíva v riadení rizík. To znamená, že ak sa štatutári zapodievajú riadením rizík, tak vedia predvídať aspoň v nejakom rozpätí, že aké sú potenciálne straty alebo o čo môžu prísť v prípade, že by nastal incident a potom nemusia čakať až na ten incident. Staticky ešte nie je, nedá sa to povedať ako s istotou a 100% a plošne. Čo môžem povedať veľmi pozitívne na tom je, že vnímam za tie roky, že sa to posunulo k lepšiemu, takže začína to byť prioritou, začínajú sa bezpečnosti venovať aj členovia predstavenstiev alebo štatutárni predstavitelia jednotlivých organizácií. Viac asi v komerčnej sfére, lebo tam si vedia spočítať teda o čo prídu alebo aké sú potenciálne straty. Menej vo verejnej správe, ale snáď sa to zmení aj tam. Dobrá otázka. Ide o to, že výraz bezpečnosť je neuchopiteľný. Tak ako neexistuje nulové riziko, tak neexistuje ani 100% bezpečnosť. Bezpečnosť je šťastí proces, nekončiaci a kontinuálny. Bezpečnosť je tak povediac aj stav, alebo dosiahnuteľný, alebo rádoby dosiahnuteľný stav. Ale pokiaľ sa začína hovoriť o odolnosti, resilience, tak sa pod tým dá predstaviť aj nejaká dynamická zmena. Takže výraz odolnosť alebo primeraná odolnosť je vhodnejší aj pre vysvetľovanie manažmentu. Keď poviete, že do nejakej miery, hoci percentuálnej, sme schopní odolať nejakým hrozbám, tak to vedia uchopiť lepšie, ako keď poviem, že budeme bezpeční do takej či takej miery. Takže ten výraz odolnosť sa nahrádza už aj na úrovni legislatívnej, naozaj je to použité aj takmer vo všetkých právnych predpisoch Európskej únie a už sa to pretavilo aj do nášho zákona o kybernetickej bezpečnosti, takže výraz odolnosť je lepší. Ak teda môžem odporučiť odbornej verejnosti, je vhodnejšie rozmýšľať v rovine odolnosti voči hrozbám, než nejakej abstraktnej bezpečnosti.
túto otázku dostávam dookola pravidelne. Predovšetkým by som tú otázku vrátil, čo znamená pripravené. Pripravené v zmysle, že či majú nastavené procesy ochrany informačných aktív, že či v dostatočnej miere preventívne chránia organizáciu pred možnými incidentami alebo útokmi, keď ste sa na ne pýtali. Ale zároveň to znamená aj, že či dostatočne investujú do bezpečnej technológie, do bezpečnej technologickej infraštruktúry. Znamená to zároveň aj, že či majú nastavené pravidlá a procesy pre riešenie kybernetických bezpečnostných incidentov a v týchto jednotlivých doménach sa tá spôsobilosť veľmi odlišuje, teda výrazne odlišuje. Takže hovoriť o nejakom univerzálnom čísle, že sú viac pripravené organizácie alebo sú menej pripravené, by nebolo fér. Treba to naozaj pozerať alebo zvažovať skôr z hľadiska týchto jednotlivých potrieb alebo jednotlivých činností súvisiacich s ochranou informačných aktív. Čakal som, že tretie slovo poviete technológie, pretože naozaj existuje taká doktrína, že people, process, technology, teda ľudia, procesy, technológie. Vo všetkých týchto troch častiach toho ekosystému sú určité slabiny a ak by som si mal zvoliť, tak hlasujem za časť ľudia. Teda je taký bradatý, nie vtip, bohužiaľ, medzi bezpečákmi, že najväčšie riziko sa nachádza medzi stoličkou a obrazovkou. To je fakt, ktorý je možné podporiť množstvom aj mojich skúseností a žiaľ aj skúseností konkrétnych prevádzkovateľov. Predovšetkým treba už konečne zabudnúť na výraz NIS 2, pretože NIS 2 je len nová verzia už predtým existujúcej, od 2016 roku existujúcej smernice Network Information Security Directive. Smernica na rozdiel od nariadenia je taký typ právneho aktu Európskej únie, ktorý musí byť transponovaný do lokálneho práva a tým pádom zaväzuje iba členské štáty, nie subjekty práva v tých členských štátoch, teda nie prevádzkovateľov. Ergo, ani NIS 2 nedáva žiadne povinnosti konkrétnym prevádzkovateľom. Tie povinnosti sú pretavené, alebo teda tie povinnosti z NIS 2 nepriamo sú transponované prostredníctvom zákona o kybernetickej bezpečnosti. A teda, že či pomáha alebo nepomáha. Je taká štúdia od Ponemons Institute, niekoľko rokov stará, ktorá zisťovala, že ktoré dôvody, aké triggery sú tie, pre ktoré vlastníci, predstavenstvo povedzme, sa rozhodnú vôbec vykonávať nejakú ochranu informačných aktív. Boli tam rôzne hodnoty, povedzme, že risk management, povedzme, že kritická infraštruktúra alebo uvedomenie si nebezpečenstva alebo potreba zachovania kontinuity činnosti a tak ďalej. A jeden z týchto atribútov, ktoré boli merané na štatisticky veľmi významnej vzorke cez 20,000 respondentov, vychádza, že compliance, teda slovensky podané, lebo zákon káže. Takže zatiaľ je práve požiadavka právnych predpisov, myslím tým samozrejme aj európskych, aj slovenských, najpodstatnejším dôvodom, najpodstatnejším triggerom, pre ktorý vôbec prevádzkovateľia niečo robia. Viac sa tí vlastníci boja pokuty, ktorá vyplýva z prípadného porušenia zákona, než incidentu, ktorý medzi tým vyplynie nezávisle od toho, že či vôbec nejaká požiadavka zákona existuje.